na Slovensku stretli novinári z auto aj motocyklových časopisov, aby sme videli historicky prvý okruh na Slovensku. Predstavujeme vám Slovakia Ring. Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na tejto mimoriadne výnimočnej tlačovej konferencii. Priznám sa bez mučenia, trošku sa mi ťažko hľadajú slová, ktoré nebudú patetické, lebo osobne sám pokladám tento okamih za historický. Dnes teda štartujeme, použijem toto slovo, ktoré je typické pre motoristické podujatie. Štartujeme projekt, ktorý umožní motoristom slovenským jazdiť bezpečne a vyskúšať si svoje rýchle autá. Vieme veľmi dobre, že po rozdelení Československa zostali všetky takéto podobné zariadenia na druhej strane Moravy. A ja som veľmi rád, že môžem v tejto chvíli odovzdať ako prvému slovo pánovi Čulíkovi. Prosím vás teda, aby ste predstavili projekt Slovakia Ring. Dovolte mi teda, aby som veľmi stručne predstavil náš projekt. V podstate tento projekt je prvé multifunkčné motoristické zariadenie na území Slovenskej republiky. Táto myšlienka realizovať obdobný projekt nevzniká samozrejme len v našich hlavách, ale už naši predchodcovia dlhodobo uvažovali o obdobnom projekte. Bohužiaľ, nie je to jednoduché takýto projekt zrealizovať, ale nám sa to v podstate podarilo ako prvým. Som veľmi rád, že dneska vám budeme môcť za pár chvíľ ukázať prvú skutočnú závodnú dráhu. Toto je vlastne srdcom celého, odtiaľ to sa riadia všetci trajkoví komisári, celý zdravotná, všetci šéf lekár, šéf požiarník a vlastne športový riaditeľ celého podujatia. Vypravujú hnedla Porsche, ktoré si osobne Štefan Rosina, aj to je náš dnešný host, aj dnešný učikujúci, vyskúša. Ďakujem.